Či nie? Počkaj, ako zistím, ktoré sme spravili? Tie farebné sme zase spravili, že? Aha, ty kokot, tak viem odtiaľ to. Je ako skupina, ktorá ti platíme každý mesiac, sme sa rozhodli, že chceme, aby si naše investované peníze skúsili rozmnožiť pomocí nových bedníček v CS-ku, minimálne 50 kusov, díky. Čet. Ako mohol bys to udělat? Som broke a spad teraz, chováň, nerazá. Když jsou ty Vánoce, tak bys to jako mohl udělat, no. Keď jsou ty Vánoce, mám prejebať prostě 100 euro na prejebaný bedníčka, hej? Ne, poslouchej, normálně si vem, že to otevřeli Mikem. A ty nemůžeš jako vědět, jestli budeš mít štěstí, chápeš? A otevřeš nějaký úplně rare nožík, ty kokot za... Jasné. A tak to nemůžeš vědět. Já jsem třeba taky otevřel, já jsem třeba taky jako byl, no. Tak jako můžeš. Počkej, teraz něco jako zkoušám, vidíš, teraz něco potřebujeme vědět, že já, ide Ačko a Cčko. Ako Ačko ide hore a Cčko je dole? Rychle to zakecat. Ty si debilko, kamočko, prosím, nech sa mi tvárať žiadne bedničky vyjebané. Keby som mal aspoň 30 fragov v hre, poviem ďalšiu hru, ak budem mať 30 fragov, otvorím ich. Ale to nebudeš mít nikdy, to si jebe ti. Možná za 5 her dohromady. Však to ani teď za tady ty dve poslední hry som měl 30 fragov. Kamočko, ja hrám aj iné hry, vieš? Ja taky jebe ti. Hej no. Ja hrám třeba Fortnite, The Sims. No, Apex. Čiže jak to spravím, ty kolo, že môže, jak rozdelím cestu? Bože, prejde Ačko? Hearthstone hrajú. Aha, už asi viem. Vydržte. Heezy hrajú. Dotu 2, LOLko, Mafii, každou sobotu. Dobre, takto? Dobre, vydržte. Svido, prosím na to. Mafiu hráš v speedruny, pičovinky. No, jasne. Dobre, takže teraz budeme potrebovať... Ty koko, to nepovie takto, chlapci. Ale môžeme sa vsadiť, že když nebudeš mít 30 fragú, tak to otevřeš. To je docela fair enough. Tady máš ty prachy. Svido, keby sa na to vyjebila takéto reči jebnuté. Dobre no, tak to je jedno. No ale prečo si, aby som ich otvoril, tie bedničky, kvôli čomu? Protože by mne, hej, ono to nestoj, hej, to normálne, tady proste vemeš 200 euro a dáš to proste do toho Steamu. Presne to spravím. Áno. Jasné. Áno, áno, to udelej. Áno, chytím 200 euro. A ano. Dám ich do vyjebanej bedničky do hry. Jop. Áno. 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 A Svízo, tam... už som si tým prešiel. Predstav si, už som si... A tam ti padne nožík a dostaneš třeba 1500 euro. Gratulujem. Radšej vieš čo? Radšej to roztrhám a hodím gulo, vím sa nažere aspoň z toho. No to taky ani neuděláš. No, to si žiť, no jasne. No, no, no jasne. Ah. Nie, ale mi je ľúto proste vyjebať proste peniaze za hen takú vec, vieš, ktorú ja, mi je úplne k piči v živote, absolútne. Proste je to sračka vyjebaná, aj keď mi tam padne hociaký nožík, tak jedine čo bude v tom vyjebanom inventári a budem ho hrať hodinu alebo 3 hodiny za týždeň. Na aký kokot, daj mi pokoj. Na čo? Dobre, no, dobre. Teraz potrebujem inú vec s Svízo. Radšej poviem pomôcť rozmýšľať, prídem, tak to spravíme, ty kokot, lebo to je ťažoba jak blázen. Tieto musím pospájať. Píče. Tak. Dobre. Vlastne ty ani Polibri si ani neskúšal pre istotu, že? Tady nehrajú takýhle detský hry, skurvený pro deti. Ale hra Sims. Ej, no, Abmi, díaz 4500, Mikarej, 13, ďakujem pekne, díkes. The Sims. Díko drás. A to si vlastne, ty si vlastne na tady ten víkend, tak si před týdnem přesně řekl, že dáme ten turnaj v Heezy. No vybavil to si to? Už, a je nás tu viac, Heezy? Potom nějaký
nějaký počkej, Fortnite turnaj. Počkej, já se zpítám, čakaj, iba, počúvaj, moment, Slízo. Moment. Takže moment. Počúvaj, ja ti musím niečo povedať, niečo ti musím povedať, počúvaj, keď sme hrávali Fortnite, tak si sa, počúvaj, Svízo. Nejakej Fortnite turnaj. Svízo, ja ti vysvedlím jednu vec, ja ti vysvedlím jednu vec. Ale neví, proste bude. Svízo, teba preplo z Vovka a mesác si tu nebol. To nějaký desin. Svízo, mesác si tu nebol, keď som hrával Fortnite. Mesác si tu nebol a na Svízi vybavil server, či nevybavil? Povedz mi. Máš server? Teraz, keď sa ani hýzi, budeme mať server? Mám. No jasne. Mám, no. Tak zavolaj mi, keď napomerá, mi to jedno. Ale jak to naplánovaš, ak to bolo aniska naplánované? Vybavil si to? Ne, to bolo na víkend. Tak sobota, nedela, tak zajtra môžem platiť problém. Tak čo mi to vyjadzuješ na oči, keď si to nevybavil? Tebe jebe na hlavu. Jak som to nevybavil, ako? Proč si to nevybavil? A ten Fortnite turnaj? Si prestal hrať Fortnite a prestal mal odbaviť bez teba. Čiže ako to spravíme, ja to musím niekde tuto rozdeliť. Ty kokot každý dopoledne hral na streamu. Takže kvôli sub z neote vřeš jednu bedničku, ty žebrák, Zolorič. Rozmýšľam. Zabři hubu, plešovné! Ahoj Miško, dnes som sa rozišiel s priateľkou, tak verím, že mi zlepšíš náladu, inak pekný večer prajem. Chlapci, ja musím pozrieť, jak toto kam... Dobre, kam ide to auto? Dobre, tak to nefunguje. Dobre, ešte raz. Dobre, musíme to zafixovať zo spodu, čiže ja potrebujem vedieť, kade ide to auto skurvené. Dám to takto najskôr. Upevníme to. Napríklad. Dobre, udrží to, či neudrží? Neudrží, ešte druhá časť. Dobre, ešte túto časť musíme upevniť nejakým nadrakom, čo? Takto. Takto. Dobre, udrží to alebo neudrží? Ja potom neviem, jak to pôjde. Takže najskôr je toto auto. Pohodička, hore. A toto musí prejsť dole. Takže ja musím teraz spraviť, že toto... A pôjde to dole smerom. No. Takže toto je dobre a ja potrebujem spraviť to, aby... Ja to musím spraviť, ty kokot. Ja musím spraviť asi... Poďže toto by som mohol dať do piče. Delet. Ja tam či nemám prečo? C-čkom, V-čkom? Do piče to... Dobre, klikiem sem. Ja tam vymazať. Piče. Dobre, že to bude prúser a kokot. Dobre, že ja to spravím. Takto. Toto musím dať preč. Túto vecičku dáme preč. Tak. Počkaj, ale keď sa to... Počkaj, ešte hydrauliku musím dať. Počkaj, jak sa to bude zdvíhať, ty kokot? Čiže, jak sa to bude zdvíhať to sračka? Tak, to dajme tomu, to skúsim uchotviť nejakým zadrakom, že? Dobre, vydrž, niečo iba skúšam, dobre? Čiže žiadna panika, kľud. Takže, toto auto prejde, toto začne zdvíhať, a takže budem potrebovať ešte jednu cestu asi odtiaľ do sem. Je tak? Dvojcestu budem potrebovať, takže odtiaľ to potrebujem dať cestu sem. Tak? No jasné. Počkaj, ale ono to... Tut. Dobre, toto potrebuje byť pevné, toto potrebuje byť pevné. Tak. Fuck. Tak. No jasne, že mám to. To musí fungovať. Fuck. Dobre, musím to viac vystúžiť, že toto. Aj do tejto strany, ale asi. Tak.
Tak, tak. Dobre, toto už udrží, či nie? Možno, že z vrchu by som to mal spraviť. Play. Píče, zastranej. Tu je to ešte niekde slabé. Dobre. Ja to nemôžem spojiť s tými vrchnými, lebo sme automaticky v píči, to sa hneď. Dobre, teraz. Ukáž. Ty môj kokot. Svine skurvený. Odkud sakra vylejzáte? Tímhle ho nespevňuješ, vtf? Týmto? Jakže nie. Jasne, že ho spevňujem. Ale ja potrebujem, aby Dobre, vydrž, mám nápad. Mám nápad, ako hovado. Teraz to prišlo, že túto potrebujem spevniť čo najviac, túto. Ja vám presne potrebujem, čo potrebujem spraviť, takže toto Ačko tu prejde hore, potom táto hydraulika to proste naťahne hore, tu ostane diera a tento autobus pôjde, skočí sem a prebiehne dole. Píče, toto dole to moc slabé. Ukáž, že bude fungovať. Ukáž, že toto nádvihne, čo to spraví. Píče, pojebanej. Počkaj, ale ono to pôjde. Vydržte. Lode tu nejdu, chláň, tu sú nejdu lode teraz. Dobre, vydržte. A teraz možno vydrží toto. Poď. Moc daj na použite, okamžite to... Ach, sa. Dobre, keď spevníme spodok, tak si myslím, že máme šancu to spraviť. Ten most má slabé nohy. Tady máš ty prachy. Brášku. Takže proste Adamik Bridge sa vrátil k remeslu ako zničiť most. Tebe jebe na hlavu, to dám. Ty ako zničil most. Počkaj, ja by som mal využiť tento stýl. Za čo ja môžem ukotviť ten... Počkaj. Svine skurvený. Odkud sakra vylejzáte? Čia? Dobre, vyskúšam, vydržte. Piče. Nemám peniaze? Ty koko, tak to je hnus. Koľko mám peniazy? Over budget. Dobre. Spevníme to iba takto. Spevníme to takto a musí to byť pohodičke. Piče. Toto je najťažšia mapa, ktorú som mal. Svizu, tento level ti hovorím, že by si neprešiel ty nikdy so svojou hlavičkou. Nikdy. Kúbe bych sa stavilo to. Rúbem, že to je slabé. Čo musím zmeniť najviac? Dobre, prvé prejde a ja potrebujem vystúžiť to, aby keď toto auto skočí, aby túto neprasklo. Takže potrebujem podľa mňa spraviť tento spodok lepší. Tento spodok lepší. Celé to treba zmeniť, ale píču. Aha, počkaj, tu sme to dojebali nejako. Počkaj, toto celé... Dobre, vydržte. Mám nápad jak hovado. Takže odtiaľ sa to odpojí, hej? Takže ja potrebujem spraviť odtiaľ to cestu. Tady máš ty prachy. Zahrať tupého kokota, aby ti to každý uveril, musí byť hrozne ťažké, ale klobúk dolu, dobrý marketing RST2. Ty si taký debilko. Počúvame, to nevidí ani kokot tuto. Ja to musím dať. Dobre. Počkaj, takto. Ja budem robiť kratšie všetky asi. Ja potrebujem, aby posledná vyšla dlhá. Nevidie. Posledná mi nemá ako vysť dlhá čet. Dobre. A odtiaľto to spravíme...
Jak to vystúžime čo najviac to budget? Tak. No nie je zvio piči, čus. Papa. Tak. Chlapci, toto je ono. Tu to nemá ako dojebať už. Čo kurva? Píčel by som to dal trošku posunúť túto vec. Mám 35 tisíc. Tak. Tady máš ty prachy. Tak. Polybridge rovná sa delet ze sebe, kokota rovná sa donate o tom, že je nazdar, kokot rovná čuráku, sa Tesla EZ. Ja to nemôžem spojiť hore, pretože mne to rozjebe toto, tá hudradlika. Ja potrebujem, aby bolo dostatok pevné to, že keď pôjde teraz autobus, keď skočí, aby nepadol, vieš? Jop, presne takto. Chlapci, táto mapa je ťažká ako hovado. Táto mapa je ťažká ako kokot. A to nemôžem spojiť, lebo tá... Ty kokot, tak toto chlapci... Tuto by sa započili aj Číňanci normálne. Ja rozmýšľam, že túto vec, že tu nebudem vôbec potrebať toto. A mám píči. Som dať preč. Aj toto. Asi. A možno by som mohol, vieš čo spraviť, odtiaľ to dám rope. Sem. Piče. Táto jedna mi je k ničomu asi. Táto. Som ja ráno odtiaľ to sem. Toto mi nevrte už neudrží, ukáž? Tu je tento spodok ešte slabúčky. Píče mrazačej, ty môj kokot. Ty môj kokot! Mne to ma rozšľuje. Dobre, tieto tri dámy majú čo robiť čet, tým pádom. Dobre, toto, čo keby som... Jak je to dlhé, ukáž? Tam nedočiahne čier, že by som toto spojil, tieto veci. Dobre, tak spravíme toto. Spravíme, že to ešte spevníme zo spodu, toho sračku. Ale tak, aby sme to mohli aj pospájať, tieto veci. Tak, napríklad. Toto pospájame. Dobre, to by malo byť teraz dosť pevné, nie? Teraz by to malo udržať toto. Jap, takmer. Je to kurva slabé. Nedá sa nájsť nejaký, že weak spot alebo niečo? Ukáž. Žiadny není. Ja to mám všetky spoje, dobre. Dôkladné. Počúvaj, toto. Ty koho, aké to je pevné teraz. To je ono. Ty si dobre slabý, ticho. Tá pružina mi robí problém nejaký, neviem kvôli čomu. No poď, a nedoje to, skoč a udrž. Ty toho kúsok. Jedine, že by som spravil viac, že by som spravil viac prúdke. Počujem, mám nápady a kokot. Čo keď to spravím počiaľ tú cestu? No jasné, sleduje to. Ja mám nápady ako vado. Sleduje to. Počúvaj, ja som na to prišiel. Na to celé som prišiel, chat. Si predstavte, že mne stačí vlastne spraviť niečo. Toto. Toto mi stačí spraviť. Tu mám takto hydrauliku.
Takže toto musí dať do piče, ale... Aj toto musí dať do piče, nie? No jasné. A teraz toto sa začne mi posp... Ježiže, to je ľahké jak hovado. A pohoda. Sledujte to. Jak to teraz nepadne, tak je to pohoda, máme to. Dívaj sa, teraz to vyjde. Tento prejde a rozbije sa iba tento vrch. Dívaj sa. A tento prejde a doskočí do cieľa. Chlapci. Pozriem ťažšiu mapu. Toto je moc pohoda na mňa. Back, sleduj to. A uca, kámoško. Aby si zase mohol kopírovať moje ťahy na streame. Čakám na ospravedlenie, chat. Ty si to prešiel, ale kokot. O čo mi dá, ak si to prešiel, prosím ťa. Next level, pome. Nebudem ani návody čítať, jak ty. Dobre, takže Ačko, hore. A musím prejsť cez toto. Kurva. To je ako dosť na piču, no, popravde. Toto je dosť na kokot. Tu sme asi skončili. Počkaj, takže ide Ačko. Potom ide Ečko, potom A, B, C, D, E. Dobre, najskôr je Ačko, potom ide prvá loď, druhá loď a potom ide Ečko hore. Takže to, čo musíme spraviť je... Keby viem. Nechajte ma rozmýšľať špíločku. Bolí a kokot. Počkaj, nie som pomyslel, sekundičku mi dáte. Miki, ja tvrdé ďakujem a Bindi, ja 43 mesiacov. Explain this, ty rastlická špina. Ďakujem, neviem to počúvať teraz, prebač. Nechápu, proč ešte nemáš 2.0 IQ emot. Neviem, kde jind by se vyzhodil, než u tebe clap. Mac MD a tvojich 10 eur. Ahoj, Miško, dnes som sa rozišiel s priateľkou, tak verím, že mi zlepšíš náladu, nejak pekný večer. Kamoško, niečo je už, ja sa vás zlepším, ale... Hej, ďakujem pekne, díkes. Ďakujem. Nixen, diatvoj 5 mesiacov resub, Satoshi, diatvoje 2, Family Friendly Nickname, diatvoj 12 mesiacov resub, Smiley Face, Jankes, Smiley Face, Irt 11 mesiacov, Freezy, diatvoje 2, Miki, diatvoje 2, Jukes, diatvoje 2. Díkes, chalani. No, dobre, som ready. Nebude také ťažké. Nebude také ťažké. Dobre, toto je základ, čet, dobre? Toto je základ. Chápete? Dobre, toto je základ. Toto je cesta, dobre? Takže po ktorej prejde prvé auto, otvorí sa to, druhé auto, lodičky. Takže teraz potrebujem spraviť to, aby sa toto káble, železa, hydraulika, roupy. Čiže toto funguje ako stabilita, alebo nie, keď dám toto horné, dobre? Keď dám toto sem, toto funguje ako stabilita pre toto, či nie? Či vôbec, to nemá s tým nič. Cestu na toto ja mi nemôžem spraviť, chalani, pretože to A1 musí dobrať toto auto. Asi. To by bolo moc jednoduché, vieš? Dobre, ja potrebujem nejako toto dokázať spojiť, túto vec. Ale neviem ako presne. Neviem ako to dokážem spevniť túto vec. Aby som odtiaľ to napadil proste ka... Dobre, odkiaľ vlastne budem potrebovať, aby sa čo otváralo? Asi odtiaľ to... Aby toto išlo hore, tak? Takže odtiaľ to bude hydraulika. Nie. Dva. Odtiaľ to pôjde hydraulika, sem. To neviem, či bude dosť. Vydržte. Hm.
Ja neviem, ty koci, jaká tá hydraulika je silná, čo dokáže odtiaľ to vyťahnuť, vieš? Dobre, dajme tomu. Dajme tomu. Jak, ale o čo ju upevním, ty kokos? O čo tú kurvu upevním, čet? Jep. Jep, o to upevním, ukáž? Jep. Dobre. Ja by som to potreboval testnúť, či to dokáže, vieš, nadvihnúť túto, toto, či dokáže nadvihnúť túto cestu celú. Možno nie, že? Piče, vydrž. Budem musieť. Budem musieť. Tak. A ešte aj túto budem musieť, ty kokos. Takže toto budem musieť naťahnuť, či ešte... Počkaj, on to môže aj dole? Nie, nie, to nepôjde. Ty môj koko, čo ten má zložitý ako hovado. Dobre, vydrž, ja skoro spravím iba test. Tyko, ja neviem, čo spravím s týmto. Tento železný okov. Nekomentujte to teraz. Prosím, nechajte sa prekvapiť, dobre? Kam sa dostaneme spoločne. Dobre, vydržte. Nice! Dobre, dobre, prvá strana. Táto si myslím, že bude dobrá, len stačí toto nejako dobre ukotviť, aby sa to dobre zatiahlo. Báže máme 50 tisíc, zatiaľ sme minuli 28 tisíc, čo nie je také zlé, čet. To vôbec nie je zlé. No neviem, čo s týmto spravíme. Jak to dokážem dobre upevniť? Toto asi nie je upevnenie, že? Píče, ja neviem, ak toto upevním, to železo na strane. Spojil som pevnú pohyblivosť? Jak som spojil som pevnú pohyblivosť? Preto mám drevo, lebo bez neho je to v piči, chalani. Bez dreva je to v kokote. Asi. A možno nie, možno tam mohla najebať iba železo, ty kokos. Vydrž, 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 vydrž. Uvidíme. Že on tam nevidí ten bod mimozorného pola? Jaký bod? Čo nevidím? Čo nevidím? Vľavo dole. Tento? Však vidím, ale neviem, čo mi môže pomôcť ten bod vyjebaný, vieš? Ja to idem takto spevniť, jak toto asi teraz. Počkaj, ty koch, teraz mi niečo napadlo. Že vlastne táto vec bude zdvíhať. Ty môj koko, táto vec bude zdvíhať aj toto. My sme v piči. Že takže ešte hlúpejšie, ako sa zdalo dých. Oh, kurva! Fuck. Dobre, mám to. Už to mám, že... Môže byť kľudný, čet. Iba niečo potrebujem, čet? To som si myslel, presne, že tak to bude.
Niečo skúšam, že vydržte iba. Je do strede nejaký slabúčky do píče ešte. Tu ešte mu niečo chýba tomu stredu, čes. Ešte. Ja. No píče, sa neviem predstaviť, ak to, vieš, aký zvuk to vydáva, ak to hýbe s tým. Ty môj kokot. Kdyby som to dal do schizaru asi načrtnúť. Tí veže po stranách sú úplne k ničemu. Zámožko, to tu sa vám hostia, alebo ty. Prečo si mentálne retardovaný? Ideš op... Bože, vieš, čo ja môžem spraviť? Ma niečo napadlo teraz všet. Prečo nespravím... Prečo to robím na jedno otváranie, to môžem robiť na dve otvárania. Viete, ako to myslím? Sleduje to. Ja to môžem spraviť na dve otvárania asi. Počkaj, teraz niečo vyskúšam. Táto pičovina nedrží vôbec toto. Toto mi príde, ako keby to nie je spevnenie. Ty koniaš, to je dosť drahé, popravde. Tu ako prečo nedrží? To ako prečo to nedrží toto? Čo tu je slabá časť? Kurva. Ja som tá slabá časť. Mám nápad. Čiže mám ešte väčší nápad, ak som mal predstavku. Ešte väčší, ak bol. Michal, máš slabú motiváciu. Ticho. Predstav si, že autá sú naše peniaze a na druhej strane je tvoj PayPal. To medzi tým je tvoj content. No a zatiaľ je pekne na piču. PS menšia rada. Skús spraviť most. Máš ty brachy. Si piču, svojich subov uražaš, svojich divakov máš za hovna spravy. Nečítaš, proste neznašam ťa, ty buzerant. Panda mal pravdu, slovenský bullhead. Dík, čík, zík, ďakujem. Vidíte, teraz. Spravíme ho celo-ocelový čet. Celo-ocelový most, nemôže byť žiadny problém. Chápeš? Celo-ocelový most. No nie, že máme taký budget veľký. Koľko stojí jedna táto tehlička pojebaná? Máme 39,170. $800, ty môj kokot. Dobre, toto musíme pospájať. Padne, nie, dobre. Zo spodu, keď ju upevním teraz. Čiže ideme na to. Už vieme, ako to spravíme. Teraz pôjdu ľudia. Takže teraz jedine, čo ja musím spraviť je, aby sa to dokázalo rozpájať. Toto. No. A sme tam. Čiže sme v polovici. Možno ani túto vec neviem, že budem podľať. Tento spodok. Či pôjde to bez toho spodku? Udržím to, či neudržím bez spodku? Keď toto som udržal. Nie, prečo to tak nechám. Dobre, takže teraz ja potrebujem spraviť, že rozpojíme ktoré časti. Týko, to bude ťažké ako hovado. To je ťažké ako hovado. Ale potom musí Ečko prejsť. Hajem, na konci musí prejsť ešte aj Ečko. Daj pevne nad lode až... Vieš, nemôžem ísť nad lode, lebo ja musím uvariť toho hviezdičku. Na to by bolo jednoduché spraviť iba takto, že nad lode by som myslel, vieš, to je pohodička. Ale takto to bude tlak, lebo ja musím, oni musia prejsť a musím zbrať tú hviezdičku.
Takže budem potrebovať toto rozpojiť, toto vymazať a budem potrebovať niečo strašne silné, aby dokázal som toto zdvihnúť a toto zdvihnúť. Ale ja toto nemôžem zdvihnúť, pretože mi toto to drží, táto strana. Mne je normálne zle, choď do piče, toto není možné, toto keby je predmet v škole, tak si doteraz na základnej ragej. Má som to včas, že tam nebolo, kamoško. Počúvaj. Toto je tak ťažká hra, že mi je zle. Dobre, oči to ukotvím, ale... Ja, počkaj, jak to spravím, aby som to mohol... Vlastne piči, ja to utrhnem aj tu. To je normálne, sa nedá spraviť, tým pádom. Hej, tú hviezdu musím zjať. Dobre, to, tá hydraulika nemôže ísť, to na 100%. Na 100% nemôže ísť, stáť to. A ja ju vlastne nemôžem dať ani... Ja keď si ho pohnem dole... Čo by sa stalo, keby... Jak to bude fungovať? Dobre, vydržte, niečo skúšam, dobre? Iba v rámci testovania, čiže to je rámec testovania, dobre? Takže držte piču teraz, niečo testujem. Neviem, prečo som to spravil, ale ok. Dobre, potrebujem vidieť, čo to spraví. Je tá sračka. Ten ani neprejde, kurva. Ja som vedel, že keď spravím túto tú rozdvojku, aj túto... Čo to spraví? On vlastne sa bude teraz hýbať iba táto spodná časť, nie iba táto. Toto bude nedotknuté úplne, by to malo byť. Takže tieto veci tu, toto by som mohol trošku spevniť, asi. Už ho udrží? Vydržte. Vydrž, dobre. Ja chcem vedieť, čo spraví táto vec, túto. Keď to potiahnem. Ale ja to musím tak potiahnuť... Včera tam iba emote only. OK. Emote only. Čau, chat. Nikto sa mi nebude smiať. No, takže... Tady máš ty prachy. Nad lode urob pevný oblúk a cesta nechaj, nech sa zdvíha, kamo. Bex, ja neverím, že toto level spravil. Bex, tento level si na 100% nespravil. Ty neexistuje. A ty hovoríš, že mám urobiť pevný odblúk nad týmto. A cesta nech sa zdvíha. Ja neviem, ale keď spravím železný oblúk, tak ja neviem, ako upevne by bol pevný. Vieš? Vlastne ja som takto prišiel a on toto sa potom im mačím držať, takže potrebujem toto nejako spevniť. Niekedy keď sledujem chat, rozmýšľam nad tým, ako môže mať Bex také silné a pevné nervy a je tu každý stream s takou pepegou.
Ja to vymyslím, chlapci, to nič. To nie je problém žiadny pre mňa toto. Toto je len taký maličký zádrhelík, vieš? Maličký zádrhelík. Takže ja budem musieť spraviť to, že keď táto sračka sa stiahne dole, táto sračka sa stiahne dole, aby toto udržalo. Takže ja potrebujem... Počkaj, ale vlastne ešte aj tento musí prejsť, kurva. Sú tome diamanty a je ich sakra moc. Koľko sme nadali by tom 18 tisíc, to nie je veľa, to sa dá prežiť. Jak je rozdiel medzi lanom a káblom? Jak sa to chová, ty kokot, keď na to... Počkaj, to je ešte horšie, ten emot only, keď tam aj píšete sračky. To je ešte horšie. Tohle sú tome diamanty a je ich sakra moc. Prečo spraví toto? Dobre, čo je prvý? Pohoda. Teraz. Čiže takže už prešlo auto? Už prešlo auto a lode. Už sme zase ďalej. Auto a... Pardon. A lode už prešli. Takže... Robím si toto. Toto tu musí byť táto rozona, alebo nemusí? Čiže musí tu byť táto sračka, alebo nemusí? By som mohol toto možno ešte takto spevniť. Čiže dám emote on mi preč a som zvedal, čo stalo? Píče. Dobre, ja potrebujem dať... Dobre, ukáž, som zvedal, čo toto aspoň zdvihne. Ukáž mi to. Boj! Emote only off, ukážte. Lomeno emote only off. Takže prvá vec, ty si fakt kokot. Chaj, nie to prečítam tie byty, dobre? Tak škoda, že toto neprejdeme nikdy, my dvaja. Zdvíhaj ten most hore? Ako možno. No ja to neviem, o čo to mám ukotviť, aby to bolo pevné hore, vieš? Ja nemám možno ukotviť, keď ho chcem dať, aby sa zdvíhal smerom hore tá ten skurvený most. Piče! Toto je dobré a ja potrebujem teraz spraviť čo? Toto potrebujem spevniť? Nie, toto musím nechať už takto. Aj toto musím takto nehať. Teraz musíme spraviť to, že natiahneme hydrauliku od tiaľto
a natěhneme hydrauliku od... Hydrauliku natěhneme od... Od Cialto. Dobre. A teraz potrebujem spraviť toto asi. Čo je ticho, dobre? Ticho. Nekomentuje to vôbec. It's Friday then, it's Saturday, Sunday, what? It's Friday then, it's Saturday, Sunday, what? It's Friday again. To myslel, že pár sekúnd ešte chvíľku tancuje, to je strašná jeba ináč. Dobre, a odtiaľ to potrebujeme natiahnuť kábel, nech drží ten most. Tak, ukáž. Jop, takmer. Takmer. Dobre, už skoro máme, už skoro máme. Bek, zjeb na to, lebo to ti, aby sme našli tvoj stream, čo si to hral ty, ti rozmýšľaj, kokot. To je iné na to kúkať z diaľky, si cicinou v ruke, chápeš? Nájdem asi tvoj očotík, čet, čo? Tuším. Nejaký, pepegácky. Dobre, toto, vydržte takto. Fuck! Nemáme peniaze, čet. Toto bude držať. Toto bude držať bez toho, že to mi je jedno. Toto nepotrebujem. Toto bude držať bez toho, 100%. To udrží. Možno tam tento jeden akorát, takže punk a tento jeden. Dobre, toto musí udržať. Jak nič. Jak nič. Ukáž? Čo sa kurva stalo vľavo? Čo sa vľavo dojebalo? To je moc ťažké asi, čet. Čo? Čo? Teraz je moc ťažké, ukáž teraz. Fuck. Mám nápad. Mám ešte lepší nápad, čiže jak som mal. Ešte lepší nápad, ako som mal. Mám ho zastreliť. Tuto chat, dobre, ideme ešte raz, ideme ešte raz. Ideme celú mapu ešte raz. Nebudeme to robiť proste zo železa vyjebaného. Podľa mňa to je moc ťažké jak kokot. Zrušíme to. Budget 50 tisíc. Ono to je, tá hra, my to bereme moc zložiť, to hra je pritom absolútne, úplne jednoduchá. Absolútne. Takže, cesta bude základ. Dobre? Tam není iná možnosť, proste musím ísť. Jediný som spravil takto, že prúďak, on by skočil pre toto a tu by si nejako rozbil a išiel by zase hore. Ale to je moc zložité. Ahoj, respondám tvoj gameplay, chcem sa opýtať, či poberáš nejaký invalidný dôchodok. Takto. Myslela na dej prúd, to je pevnejší. Prúd. Prúd je kábel. Je kurva prúd. Espik, čau. Dobre, teraz rozumiem ako na to, rozumiem ako na to. Tak.
Dobre, drží pevne, drží pevne. Teraz. Teraz. Rozumiem, jak u nás je v Nemčovej železničný most postavený, železničný. Ten je, tam sú kolaje, cesta a on je celý zo železa. Prúd je to, co nemáš. Nemáš sa vychloubať. Vychloubať. Nezačínáme so slovíčkom vychloubať, Adam, či? Si Nemčovej? Tak mi hovorí, ak máte ten most skurveno spravený. On je vrchom spravený, ty kokot. Na 100%. Odtiaľ sme skákali, kurva, do váhu. Dobre, vydržte, najskôr spojíme tento spodok, nie je pevný, hej? A nie je z dreva, spravíme ho s týmto. Tady máš ty prachy. Je Vacža Sanca Zety z toho mosta spraví z Transformera ako funkčný most Drestlul. Chá, ďakujem za tieto nety a infomerdia, tvoj nový sub. Vyrý suby, musíte počkať chvíľočku, pár sekúnd, kým dorobím tento level, potom vás mám všetky, dobre? Takže... Prežaždí, by si to nič, tak to je zápera, kurva. Jak ináč zo spodu niečo podržíš, kurva, čo mám spraviť oblúk? Sám chceš zápera? Železný oblúk na to? Kurva, ale ja neviem ohýbať železo, vieš, v tejto hre vyjebanej. Ja neviem ohnúť, ty kokot. Tu je železo len proste... Oblúk, ty kokot. Jak spravím, kurva, oblúk? Nie! Dobre, mám oblúk. Čet, mám oblúk železný. Taký to si chcel? Ešte raz, spravíme krajší oblúk, čet. Počkaj, prečo vlastne toto kurva robím, takéto niečo? Ja proste neviem spraviť, že túto to neexistuje. Môžeš přeci z červeného bodu rovnou na silnici. To je moc informácií. Že koľko normálne vidím, jak rozmýšľaš a prehrieva sa ti plešina, vlní sa ti horúci vzduch nad hlavou. Ešte jedna takáto urážka a idem do piče, to ti hovorím. Ešte jedna. Čiže necháte ma, rozmýšľam teraz.
máš ty prachy. Keď ti klepnem vajíčko na hlavu, budem mať ranajky, ako sa z teba dymí. Ticho! Už viem ako na to, chlapci. Už je tu kľud. Počkaj, čo robím? Ty kokot, vlastne tu je tá loď... Je zlé a kokot! Tu čo ide? Tu, ako povedz si, že mám chybu v hlave, som tupý kokot, alebo čo? Keď to neviem domysleť, čo to mám spraviť? A či hovorím, že nikto z vás by to nespravil, to ti hovorím. Sede maturít sa nezabije, maturít. Au, kurva. Grác. Grác. Ah. Náhodička s šitmi. Ty môj kokot, mne je z tohto zle, ak ukáž to spraviť teraz, padne to hneď? Jasne to padne hneď, ty kokot. Jasne to padne hneď. Tady máš ty prachy. Nedivím se, že chceš Teslu, když to auto přemýšlí za tebe. Dobre, počúvajte, normálne sa vyskočím z okna. Ja vám hovorím, normálne sa zastrelím. To je ťažké, ja koľko tento level. To musí byť nejaká nápoveda. Že help me, please. Káble, vyjebané lano, hydraulika, železo, drevo a cesta. Môžeš prosím ťa spraviť most, kde to bude vrchom spojené, tak, aby lode nenajebali do železa a všetko pred nimi sa zdvihne? To nedokážem spraviť. To nedokážem spraviť. Ja neviem, čo si mi napísal práve teraz. Ty prachy. Pusti do pozadia, dík. Keby nemusím zbrať, počkaj, to by bolo absolútne jednoduché, keby nemusím zbrať tú A1, túto skurvenú hviezdičku. Dobre, toto čo robím teraz, musím spraviť. Prosím, bohužiaľ. Zbytok si dorob sám, aby si nepovedal, že si to nespravil vlastnou hlavou. Dobre, toto je dobré na 100%. Takže mám jeden pokus, potom si to pozriem. Dobre, cesta, po ktorej vyjdu všetci. Áno. Zo spodu, špajdle píčoviny, ešte neviem ako pôjdu, pretože. Dobre. Spevníme to z vrchu, alebo zo spodu? Ja neviem, či tú hydrauliku chcem robiť takým štýlom, aby... Že zo spodu alebo z vrchu to má ťahať. Bude dneska tarakov? Neviem, či dneska bude chaloči ešte. Musím prejsť tento level, ak neprejsť tento level, tak sa zastrelím. Prečo som dneska iba jeden, chápeš? Ja to hrám 2 hodiny, hral som, prečo som iba jeden level. Dobre, skúsme to ešte raz spraviť s tým oblúkom, jak si to hovorili vy. Ty kokot, ale... Ale ja neviem, či chcem ísť rovno, alebo nechcem, a toto nemám ako ukotviť to železo skurvené, chápeš to? To nemám ako ukotviť, kurva. Rozdiel sa na dva mosty. Ticho. Už to mám. Už to mám. Už teraz viem, jak to spravím. Teraz ma to prišiel práve. Hydraulika
bude zdvíhať ten most vyjebaný hore asi. Takže potrebujem dať hydrauliku odtiaľ to, nech to zdvíha. Sem, možno. A teraz len spevním tie ostračky. Sú tome diamanty a je ich sakra moc. Teraz ale neviem, s čím spevním toto. Ty prachy. Nie si náhodou architekt spadnutého mosta v Janove. Ticho. Neviem, čo robím teraz. Bohužiaľ, som tupý kokot, to nemám šancu spraviť, tento level neexistuje. Tento level je nad mojej schopnosti, chat. Vzdávam sa, prehral som jak kokot pojebány, skurvený, tu je proste koniec. Dobre, takže toto sa zdvihne takto hore, ale podľa mňa aj keď to zdvihnem, tak táto skurvená loď mi najebe do tohto. Ona je proste široká jak hovado. Spodok správ. Ocelový spodok spravíme. Alebo drevený do piče. Tohle sú to mé diamanty. A je ich sakra moc. Africký migrant s obytou Small Brain. Digues. Čo bet? Iga 333, ďakujem pekne. Juro, je to 500 bytov. Hej, neviem kúkať návod, ďakujem. Black 333, ďakujem. Špekulant, digues, Miki. File, Mac, XD, digues. Nezadáš toho roka na 30 minút? Vydrž, musím prejsť minimálne tento level. Nemôžem to vzdať. Neexistuje, aby som to vzdal. Ja to budem do rána, mi to je jedno. Ja, počkaj. On to práska tu hore. Tady som potreboval toto nejako spevniť. Jak spevním tento vrch, čo najlepšie? Alebo možno viac spodok spevniť ešte. Koľko máme 67 tisíc. Za chvíľu nám končí budget chat. Tady máš ty prachy. Do piče Michal, bodka ako Tower Bridge sa to bude dvíhať a nie šikmo jak v mafii, piči koľko kútov, toľko IQ, kurva. Ty môj kurva, to neudrží nič to železo, prasače, chápeš to? To pod cestou daj s železom a to nad drevom. Ty... Čo? Čo? Pod železom a vrchom drevom? Dobre, idem na to, ticho. Spodok železom, ten mám, vrch drevom. Ale vysvetli mi, jak môžem tú hydrauliku použiť na dreve. Že ono to ujebe to drevo rovno, chápeš? On ho proste ujebe. Tohle sú tá hydraulika tome diamanty 100% a je ujebe. Ich sakra moc.
Na hydraulika 100% ujebe to drevo. Počúvaj, 100%. Má zmysel túto palicu sem dávať, alebo nemá? Robí to niečo? To nerobí asi nič táto skúrená palica, že? Táto píčovina. To možno aj nerobí, ja neviem, či tam vôbec mám dávať, ty kokot. Či tam má nejakú... Dobre, skúsime ísť vrchom. Len to drevo je zás nízke, ty kokot. Jak ja dokážem tú hydrauliku... Čo? Oh, bože môj, ty kokot mňa vyjebe. Frustrujúca hra, ja, kokot. Dobre, teraz. Teraz, jak toto upevním, tak. Počkaj. Dobre, potrebujem toto nejako upevniť. Mám to spraviť druhé poschodie týchto oných drevin, či čo? Tu je to nejaké slabúčke ešte stále. Tu je to kurva nejaké slabúčke stále. Čo prosím? To nie! Čo keby som tú hydrauliku dal na toto? Že by som to chytil za spodok úplne. A on by to zdial, že... Nie, to asi nie. Čiže tu sme v piči, chlapci. Toto je najťažší most na skurvenom svete, to vám hovorím. To trošku býva. Počkaj, toto ide... Hore. To aj tak podľa mňa nie... Dobre, niečo vyskúšam, čiže držte, nekomentujte to teraz vôbec, dobre? Vôbec, absolútne. Tohle sú Tome diamanty. A je ich sakra moc. Skurvené autobusácké hovno. Vyjebané. Dobre, vydržte. Ja to vlastne nemôžem nemôžem napojiť sem, že? Staviš mosty, nebo ďalšie umnenie, ticho.
Ten, čo spraví... Dobre, dobre, ešte vyskúšam, že... Ale neviem, čo spraví kábel. Keď ho natiahne na toto. Či to roztrhá ten kábel, alebo čo to si ním spraví? Takže si za 4 hodiny streamu hrál 2 mapy Coska a 1 Love Bridge Slap. Ja vás zrovna nepozajebám. Ja si vás všetkých podapísujem, chlapci, vy čo si mi toto vypičovali a idete do piče. Tu nebudeme. Dobre. Dobre, takže my to potrebujeme to spraviť, aby tá zasraná loď nenabúrala do tohto kraju. To spravíme jak, kurva? Jak to môžeme spraviť, čet? To mám useknutý kokočí, čo? Čo môžeme spraviť s týmto? Počkaj, ono sa to takto spojilo, ono sa to, že tu sa takto zložilo smerom dole. Takže by som potreboval túto vec posunúť sem niekde. Ale potom mi to nevíde na stred zase. Urob rozkladacie aj tie boky? Tieto? Čo robím? To nič nepomôže. To nič nepomôže, lebo ja tu mám pevnú túto vec. $68,050, my už sme teraz mimo čet. Ja to nechávam, ja by som sa videl ten most, jak vypadá, že v potom nás chvala pozrieme tento most, že jak vypadá v budžete 50,000. Level info. Bože, preto takto rozkladalo. Jak ja spravím, aby to išlo opačne napríklad? Máš ty prachy. Fakt už jeb na to rest, všechny nás to bolí, včetne tebe, tady máš řešení a budeme delet, že si to postavil ty. Keby robíte, že som to postavil ja, tak hneď to spravím. Ale vy ste špiny. A budete mi to vyprávať ešte pol roka, že rest. Že rest, počkaj, to je ten chalanisko, čo prešiel Poly Bridge s návodom. Chlapci, to dáme. Už sme blízko. Už sme blízko. Stačí rozšíriť túto vec nejakým zázrakom. Nech je... Bože, to je jednoduché ako kokot. Bože, som jeblý. Že to je jednoduché ako kokot. Teraz som na to prišiel, že to je úplne Nie. To nie je jednoduché vôbec. Pretože takéto dlhé nič nemám. Ja by som... OK, vydržte. Ja by som potreboval vidieť, do čo tá pičovina narazila. Počkaj. Dobre, sem dám napríklad, dobre, lánko. Takže si myslíš, že až to po 8 hodinách konečne postavíš, te budeme oslavovať LUL. Lid. Dobre, prvé prišlo, ja som vedavý, čo spraví to lano teraz. Že kde je to presne, počkaj. Ona nenarazila do tej cesty, ona tu tá pičovina narazila do toho...
Nebolí hlava. A jestli potřebuješ 3-4 centy? Čo spraviť toto? Čo spraviť toto? Ukľudníme sa. Relax, chvíľočku. Relax. Prosím, neuni. Ty skurvená hra. Dobre, už to bolo ale blízko, nie? Čo to dojebalo? Možno toto lano? Možno toto lano, keď upnem inde. Aj toto asi. Skúsim tie lana upnúť inde, čiže skúsim tie lana upnúť odtiaľto. To asi nie. Odtiaľto. Vydržte. Čiže už. Tu cestu musíme dať nad tie lode, ale ja musím vybrať tento Ačko. Jak budem nad tie lode tú cestu? Dívaj sa. Moment. Uň. Keby to je iný timing, tak to mám. Môžem požiť dve hydrauliky? Či nemôžem čas? Dve hydrauliky. Spraví to niečo lepšie, alebo nespraví? Počkej, vydržte. Čo spraví toto? Môže mi to tieto dve lana kazia vyjebané, popravde. Ukáž, ukáž, ukáž. Potrebujem pozrieť to ešte raz. Čo spravia dve hydrauliky? Možno to udržia. Piču, mne vadí to, že keď to lano... Aha. Ty môj kokot. Tá, aj cesta, keď sa zloží, zavádza. Cesta, keď sa zloží, zavádza. Ty môj blázen. A tento, toto niečo vyrieši, či nevyrieši? Čo vyrieši toto? Čo robí to, keď toto posuniem hore smerom? Choď do píče, ty jeb zastrané auto. Bože môj, ty si opica jebla, Dendoxo. Mlč. Mlč. Dobre, takže lana dáme do piče. Toto dáme do piče. Toto dáme do piče. Takže, teraz. Toto si dám, nech mám kľud na duši, že toto spojím, nech to je pevné. Dobre. Takže, toto drží, hej. Takže ja by som potreboval... Čiže keby dám hydrauliku... Počkaj, či mi niečo napadlo, ja kokot. Teraz ma niečo napadlo, a teraz ako bez ojebu už. Teraz bez ojebu ma niečo napadlo, čiže. Čo spraviť toto? Vydržte.
Budem to moc zdvihnout, či nebo nebudem to moc zdvihnout? Víš, to zdvihnem hore. To nebudem zdvihnout hore? Či by to šlo zdvihnout hore? A to potom tam nás neusadí, že? Říkáš? Jo, to asi potom nespojíme. To je můj kokot, zase se mi cicinu už do píče. $70,000. Dobre, a čo keby sme spravili to, že ten most by sa sklápal dole? Nie, to je pičovina, pretože mne zavádza táto vec. Mne jedno, čo spraví toto vrchné, mne zavádza táto vec, bočná, vždy. Takže možno by som potreboval to zdvíhať nejakú už odtiaľto. Toto. Vydržte. Počkaj, ale mne sa zase roztrhá, že neroztrhá možno. Vydržte. Kabeláž. Vydrž, iba čo to spraví. Test. Malý testík, chat. Malý testík. Malý test, čo to spraví. Choj, dopíš, že mi na to bude nevidú peniaze, na to vec. Kurva, potom je to ako... Dobre, vydržte. Ono nezdvihne dosť táto bičovina. Ja by som to potreboval zdvihnúť tak o 40 metrov vyššie. Možno keby som tu hydrauliku napojil na toto vrchné. Ale hlavne mi to neodpojilo ani toto a neviem kvôli čomu. Potom tie šipky. Dobre, a ktorým smerom? Keď mi posuniem vyššie, tak čo? Ukáž. Čo to spraví? Ty si extrémny kokot? Ja viem, už som to počul párkrát dneska. Už som to párkrát počul. Tak 2 hodiny dozadu bolo celkom zábavné pozerať na tento level, ale už to začína bolieť. Aha, už prešli lode, čet. Už prešli lode. Už len jedno auto. Ty môj kokot.
Toto je normálne zatresta, to hra vyjebana. Jež si oddychnem, že si dáme pohodičku, pritom dva podrysatý kokot. Normálne tu mám depresie z toho. Dobre. Takže, čo môžeme spraviť? Ja potrebujem asi... hydrauliku zobrať už od... Ja potrebujem, aby... Čiže čo keby som dal túto časť, tieto časte, túto, že by som dal toto pevné, z dreva by som to pospájal a dal by som potom, to drevo by som rozpojil a to drevo by som ťahal hydraulikou hore. Do stredu to napojiť z obou stran. Čiže ja nemôžem ísť ponad loď, s tou cestou. Ja musím zobrať s týmto prvým autom túto hviezdičku, s Ačkom, s dodávkou. Takže minimálne prvé auto musí ísť spodom. Šipky daj dolu, to čo som tam mal akor, daj šipky dolu. Nespravím ani kokot. Najhoršie je týko, že ja keď to takto rozpojím a dám aj tie hydrauliky, ako... Počkaj. Vydržte. Niečo som... Možno som... Vydržte. Čiže možno som uvidel riešenie. Dobre, jak to udržím? Nie, je, teraz ma napadlo, že vlastne ja keď toto rozpojím a dám hydrauliku až nie že sem alebo sem, ale až na kraj, takže ja zdvihnem už odtiaľ. Odkiaľ ten most vlastne teraz zdvihnem? Možno aj s týmto. Keď napojím tú hydrauliku na ten stred, tak mi to piču pomôže, vieš kvôli čomu? Lebo tá hydraulika nedočiahne tak ďaleko. A keď ju napojím hore, tak furt mi ona drgne do týchto sračiek, chápeš? Daj dole tie šipky. Dole šipky. A tu, jak udržím, toto mi povedz. Čo to mám za takto, jak kokot? Či čo? Šipky sú dole, ale... Wow! Wow! Čo ja stane, keď dám šipky takto? Urobí to niečo, ty kokot, alebo neurobí to nič? Ukáž, chcem vidieť, jak fungujú šipky vyjebané vôbec. Tu dám smerom dole. Tak čo? Ty kokot, to je normálne. Toto je divočina, jak kokot. Ty kokot, toto je bez šance. Tú časť mostu, ktorou zvedáš, spevniť drevem. Hej, to môžem spraviť, len čo ma vysmiel, jak kokot. Počkaj, ja nemôžem spojiť to... Toto asi by som nemal spojiť. Niečo by som to mal nechať voľné a neviem čo.
Ale kurva, fakt mi to bude zavádzať o ne, o meter. Dobre, a ja môžem dať teraz tú hydrauliku. Za, dobre, za to tam hydrauliku, alebo za ktoré? Že to sa rozjebe, ty kokot, podľa mňa. To sa na mňa rozkurví na začiatku. Váš. Možno budeme musieť túto celú vrchnú vec zrušiť do piče. Kde to praskne, Dobre, tu mi trošku do piče skúrené, ináč to vypadá už teraz lepšie. Toto drevo mi asi bude zavadzať, že toto. A možno to stredné. To jedno drevo odpoj. Jedno drevo mám odpojiť. Neviem, ktoré je jedno do piče. Takhle to nejde, ukáž. Svinie skurvene. Tá hydraulika nedočiahne takto až doprava, vieš? Takto. Asi teda. Dobre, ktoré mne vadí? Čo mne teraz vadí? Dobre, ukáž mi to ešte raz. Toto pod hydraulikou mi vadí, čiže toto asi. Do čoho to jeblo? Tá pravá strana bola podľa mňa Každý, kto pôjde do pekla, bude sa tam dívať 24/7 na tohto autistu, ako stáva most, vydlubávam si oči lyžicou a potom si ju pichnem do srdca. Tu keby zastaví, tu. Počkaj, dobre, ja potrebujem dať, aby trošku menej, čet. Dobre, keď chcem, aby to trošku menej ťahalo, tak to dám do prava alebo doľava, kontrakt. Dáme, iba dám 44% skúsim. Vydrž sa, čet? Možno. Stoj už. No, fuck. Dobre, kúsok. 32%. Hej, teraz. Garden je tvoje dve. Počkaj. Moment, čet. Tá druhá strana, vieš čo, ona sa nebuchne, tá druhá strana. Aj tá druhá už praská. A toto je aj tak moc nízko, čet. Ty môj koko, teraz to je moc nízko. On sa to naťahne iba potiaľ to a vždy aj tak mu to ujebe, takže on to musí ísť viac. Ale keď to pôjde viac, tak on to bude do tohto. Takže by som sa potreboval zbaviť tohto dreva ešte, čiže nejakým zázrakom. Tohto. Do piče. A skúsim toto ukotviť možno lanom. Nie, to nejde. Toto lanom skúsim. Nie viac, to musí ešte viac. Píče. Táto sračka musí ešte... Nie, ja by som potreboval čet, tú hydrauliku asi. No jasné. Ja skúsim tú hydrauliku čet, zachytiť o toto. Čo povieš, keby to zachytím o toto čet?
aby to zdví... To zase nezvíne tak vysoko. Do piče. Možno? To zvíha moc málo. Jak to zvíhne, ukáž mi to? Ja nemôžem na tú hydrauliku bližšie k stredu. Viac k stredu, odtiaľ to. Lebo ono sa tým pádom sa zdvihne a ujebe mi tento kraj. Je toto možné, nebo to delá schválne, herec? Drž tu svoju chrápu, pop. Ešte. Nie, zle z toho. Podri sa, mne tam proste najebe, mne tam proste napáli. Ty môj koko, toto je normálne otras. Otras. Ja bych rýkla celý most DKO. Pásadí za ten host, ďakujem, čávec. Garden je tvoje dve. Rifleman je ten 3-mesačný resub. Random je tvoje dve. Mickey, díka givnú resub. K Viti, díka za tvoj 5-mesačný resub. Z Good, díka za 3-mesačný resub. Letec 33, ďakujem. Miki, díky za tvoje donaty. Tixi, díky za ten gifnutý sa. Africký imigrantis, díky za tvoje byty. Sanka Coffee, díky za tvoje dve a imigrant ďalšie byty. Kobet, díky za 33 euro, 500 bytov, ďakujem. Black 33, ďakujem pekne. Špekulant díkes, do pozadia. Poďme. Chod do piči. Dobre, dobre, dobre. Čiže keby toto nejakým zázrakom ináč spravím, že toto celé. Aby to mohlo viac zdvihnúť vyššie alebo niečo. No ja teraz neviem, tyko, či je toto správne, tieto pružiny vyjebané. Ja by sme ich mali. To sme mali samozrejme na 40%, aj to sme mali nejakých 40%, aby to mohlo ísť vyššie, alebo teda nie vlastne piču. To môžeme kúpiť na 45%. A teraz potrebujeme toto tak spojiť, aby to bolo dostatočne vysoko. Daj tú hydrauliku horizontálne, nie šikmu. Tak to zdvihneš viac. Ešte vyšieť, či to bude dobre všet? Pomáš, to bude dobre. Kamoško, nám sa tak celkom akože predražil ten most týmto pádom. Ja nič to vôbec dokončím takto. Teraz. Ono to je furt možno moc nízko.
Možno. Dobre, tu mi zavádza niečo, toto drevo. A tá loď? Týko, ešte vyššie. Ešte vyššie, takže to musíme dať minimálne, dobre. Tu mi niektoré drevo zavádza, ktoré to bolo? Toto? Piči, toto. To drevo mi zavádzalo, plus potrebujem, da toto niekto vyššie zdvíha. Žeby, žebičet, žeby konečne. Tá láva musí ísť vyššie. O trošku, to tam chýba meter. Dobre, ja sa s vami, aby to išlo vyššie týmto pádom. Ešte ten kontakt musí ísť. Kontrakt je najviac 50%. $69,000. Rez, nebuď gar, povie, prosím ťa. Trošku vyššie, trošku. Ty kokot! Čo sa tam dojebalo? Tu sa niečo dojebalo, či na tejto strane. Tu sa niečo zvrtlo, čet. Už sme tu, už to máme, ale. To je fakt, že kúsok. Fuck. Vieš, čo by som možno potreboval? Toto nejako spevniť? Možno? Túto časť? Alebo čekaj tak, že tú pravú hydrauliku dáme trošku, nie takto kolmo, a dáme mu trošku viac zo šikma. Táto pičo... Tu nejaká pičovina... Počkaj, takto to ide hore... Takže táto sa zlomí. Táto doska sa mi zdá zlomiť, čet. Táto. Piče. Táto hydraulika, ukáž mi, či by môžem vymeniť za nejakú inakšiu. A táto strana, počkaj, dobre, vydrž, ukáž, čo to spraví teraz. Tady máš ty prachy. Písal sa rok 2020, niekedy koncom mája, keď už aj sneh sa stihol na 4 krát roztopiť, keď rest konečne prešiel tento level. Obidve furt zavadzajú. Dobre, držia obidve, ale zavadzajú obidve. Ty môj kokot, to je jedno maje zložité ako hovado. Co to rozpojiť na krajích a zvednúť to jen nahoru, ten prostředek? No on sa potom nespojí, sa mi zdá. Pardon. Ja by som to potreboval zdvihnúť takým štýlom, aby... Počkaj, mám nápad ešte. Ešte jeden nápad mám. Keby to začnem zdvíhať odtiaľto, čet... Tak to nezdvihnem dostatočne vysoko, že? Ja by som potreboval, prosím, je to túto zavádza, táto sračka vyjebaná. Táto, tento kus. Ah.
Kámošku, tá ľavá strana. Tá ľavá strana už je dobre podľa mňa. Tá ľavá strana už je dobre čet. Asi. Tá ľavá strana vypadá, že je na úrovni. Podľa mňa. Škoda, že tu je to také prekombinované jak kokot a neviem čo s tým. Zrejme na tento a dám to na tento. Píče skurvenej. Ten má je hrozný. No poď. Poďme. Dobre, vidím tú dosku, vidím ju. Prečo ťahá smerom dole? Tak je to jeblý ten most? Prečo smerom dole? Čiže táto lava? Lava je lit. Lava je lit. Úplne. Lava je popiči, na to dálku. Takže musíme to spraviť podľa lavy. Lava je lit. Len niečo mi tu dojebá. Bože, skúsim tu zrušiť jednu. Koč, táto, počkaj. Tento mi zavádza, tento pičus? Tak. Máš? Ukáž. Čet, sekundu. Cez budget, ja jebem celý budget. Dobre, zobral Ačko. Tam sa, čo sa tam láme? A prečo to... Možno viac doprava, keby to posuniem toto. Vydržte. Takto, keby to posuniem. Mne to zase zlomí, ja toto vôbec nemôžem dať. Ja tieto tri by som tu vôbec nemal ako dať ty kokod, alebo ja nemám vám toto spraviť. Tu pravú, počkaj. Skúsme to spraviť iba lanami upevniť. Možno to bude stačiť iba lanami upevniť. Nemám peniaze? Vydržte. Ktoré tu zavádza drevo, že? Ktoré tam je najhoršie z týchto vecí? Dobre. Ja to potrebujem trošku viac doľava, že? Takže túto sračku ja potrebujem Ale keď ju upnem... Počkaj, ja mám nápad. Čiže ďalší nápad. Nápad číslo 347. Ja to skúsim zvinúť odtiaľ to, čet. Vydržte. Keď budem zvíjať oči, ale to možno to zvíjnem. Lava strana je dobrá, čiže už iba pravú vyriešiť. Jop, presne tak. Takže tu by som to potreboval upevniť trošku ešte, samozrejme. Žiadny problém, bráško. Tak. Ukáž. Poď, tak. Koľko mi tu chýbajú proste peniaze, chápeš to? Koho potrebujem? Ja potrebujem... Ty kokot, kúsok peniazy, čo tam máme to. Dobre, ukážme, keď je to spravené. Tu je, že jedna, druhá, tretia, tu je jedna, druhá, tretia, len tu už je šikmina. Tá šikmina mi to dokurieva. A ja mám spravenú hydrauliku od tialto. Na to mám takto rovnako, ty kokot.
Vysvetli mi, prečo táto funguje, táto strana, táto nie. Chat, čo mi je problém teraz? Počkaj! Táto doska do piče. Iný uhol trošku. Jau. Tady máš ty prachy. Tak toto urob. Prosím, pojď! Čo to bol pri tom? To bol pri tom? Warlord, však čo? Však čo? Keď si Warlord, tak si Warlord, kurva. No to je úplne jednoduché. Tady je Ačko, A2, A3. Absolútne jednoduché. Absolútne. Vážne. Tak, pora, pora. Na prvýkrát vám hovorím. Bez testov. Dobre? Proste na prvýkrát to tu lupnem. Jak pán. Jak absolútny pánizmus. Pánizmus. Počkaj, omyl. Spravil som chybu, čet. Uznávam. Neviem kde, ale niekde. Kde som spravil chybu, čet? Ten vyjebaný most to nejako nedrží. Tu je to slabúčke, túto. Aj tu je to slabúčke. Píče pojebanej, zasranej. Od scoutu nejde opreť, chala, nejde. Vôbec. Ale do piče choď ty skurva. Prečo sa to kola láme? Už ma táto strana, že túto stranu musím vyriešiť. Kvôli čomu sa láme, ale tá zdechlina. Dobre, dám to do piče. Čiže nejak to oprem o skalu, kurva. To nejde.
Co tu mám čo? Ten vrkoč doležet. Pozorujte na trošku cesty a na stožiare na konci chalani. Mám iba drevo a toto. Nespravím stožiar do piče. Nemám nárok spraviť stožiar. Toto je moc ťažké asi. Ty koko, to nie. Čiže to praská mi, vysvetli, že to je kurva dokonalý most do píče. Prečo to tuto praskne, kvôli čomu? Že tu nič není. Použij skalu, chalani. Ja neviem, ako vám povedať, že proste skala sa nedá upevniť, chápete? Proste nedá. Ona proste... Čet. Vážne. Sledujte, skala, hej? Mali ste pravdu, že? Nechápem, jak sa vám to podarilo, ale mali ste pravdu. Pepe gáči. Aj tak to ale nevydrží. Aj tak je ten most vyjebaný. Prepáčte, že mali ste pravdu. Kde je slabý ten most? Kde je kurva slabý ten most? To musí byť pevné jak skala. Dobre, ešte ľavá strana trošku. Takže si spravíme aj ľavú stranu asi, že takto ten spodok. Nie, na piču. No máme najjednoduchší most na svete. Hej, Lukmas, 1740, ďakujem pekne. Ja si idem, no máme prepichnú žalúdok, no máme niečím. 23 tisíc, budget. Dobre, a čo keď, chat? Čo keď? To spravíme úplne, že jednoducho, ako pod celé. Sledujte to. Práve som na to prišiel, chat. Teraz kúkajte toto. Dobre, kúkajte. Ste ready? Ale do piče. Porazíš.
takzvaná taktika. Viete, jak sa volá táto taktika, Čet? Táto taktika sa volá, že pavučina. Budget, ja ojem, zlý budget, kurva. Bude stáť? Bude. Pohoda. Dívaj sa. Pavučina. Sleduj to. Prava, skoč, prosím. Kúsok. Dobre, trošku pravá strana. Trošku pravá strana kulha. Možno to bude chyba v tomto, že moc ťažká. Nie, niečo tu treba spraviť, tuto. No, počkaj, moment. Kurva. Kurva. Takzvaná pavučina. Tuto musíme jednu vec spevniť, čiže jednu jedinú, nech sa túto nič nedojebe. Počkaj, som kokot. Čiže táto taktika sa volá tigrí skok do cieľa. Shit. Škoda, že... Nápad ešte, počkaj, ja nemám budget. Vydržte. Ja to možno nemusím spájať tuto? Chat, čo keď to nemusím spájať tuto vôbec? Tento vrch? Tento vrch vlastne nemusím spájať vôbec, lebo mi to drží spodok, chat? Sleduje to. A mám dostatok peňazí, aby som spojil toto. Ha? Chat. Aha. Leď! Ha! Dobre. Takže A1 musí ísť A22, A21. Čo? Čo? A1 musí ísť sem, A2 musí ísť sem. A čo znamená A21, ty kokot? Akože toto vyjebané auto musí dobrať obidve? Či čo? Toto ideme zahrať, či čo? Môžeme zahrať aj horovku. Môžeme to zahrať. Jak to volá? Mám to zťahovať zatiaľ. Som tako prihľadal, aby som nemusel písať bičus, lebo na prehľadači som neni prihlásený, vieš? Nemohol to nestiahnuť, lebo som nebol prihlásený, či? Či mohol aj bez prihlásenia? Dobre, takže. A1 musí ísť iba do cieľa. A A2 musí prejsť aj týmto. Aj týmto. Takže A1 musí prejsť a potom A2 príde sem, zaparkuje tu. A ju zdvihne výťah smerom hore a pôjde do cieľa. Je tak? Komprende?
Takže, to je jednoduché. To je jednoduché jak kokot. Absolutně. Easy as fuck. A jednotka stačí sem a dvojka sem príde. Takže keď príde sem a dvojka, počkám, jednotka je vyriešená, čiže to je úplne jednoduché, tady iba rovno. A dvojka musí prísť sem, tu zaparkuje. A ja potrebujem dať hydrauliku sem smerom a sem smerom, až to bude hydraulika hore. Ju to zdvihne jak výťah. Tak? Takže ja jediné, čo musím spraviť, Čed, je to, že... Tak tebe, budem čakať, Čed, to kľud, ešte sa nič nedeje, ešte sa nič nedeje. Ja budem upevňovať túto stranu mostu lanami a túto stranu mostu môžem drevami zo spodu alebo z vrchu, to je fuk, asi. Takže toto nemôžem spojiť. Vôbec. Toto nemôžem spojiť, je tak? Takže budem spájať, poviem odtiaľto, drevo. Neviem, prečo robím to, čo robím práve teraz, ale isté na to prídem, čas. Ešte. Ja potrebujem toto nejako, tu, aby toto bolo pevné. Zo šikma. Ja nemôžem dať toľko ich rovno a zrazu pôjde jedna zo šikma. Jak? Jak sa mi to vôbec... môže toto... Bude to dospevné? Dobre, čo toto nejako, to, neviem čo s týmto, že... Dobre, skúsime dať lano. Skúsime dať lano kam? Sem. A skúsime dať toto lano... Sem. Nie. Toto je úplne absolútne nepevné, čet. Že zdola tomu, že spojiť odtiaľto, no len nemôžem toto spojiť. Túto stranu. Toto. Túto skalu nemôžem spojiť s týmto, pretože ja keď toto vyťahnem... Počkaj, ja tam nemám hydrauliku ešte. Tak vidíš, ešte to lana do piče zatiaľ. Hydraulika musí ísť od... Počkaj, nebude stačiť jedna hydraulika? Ona nezdvihne tieto obidve? Thank you.
Čo je? Out of money? Jebe ti? Ok, vydrž. Ale tá hydraulika sa nemusí vrátiť. Tá hydraulika sa nemusí vrátiť. Píče, nemám peniaze na to, aby som to doskladal. A to by na 100% vyšlo. Toto je presne tak, jak to má byť, podľa mňa. To takto. Úplne, pozri sa, jednoduchý mostíček. To piče, prečo máme taký malý budget do Krista? A čo tu mám také drahé, že tu mám iba drevo? Prečo máš tak vysoko? Lebo potrebujem, aby tie hydrauliky to vyťahli do takej výšky, vieš, sem. Lebo toto auto prejde a jednotka sem. A dvojka pôjde za ním, zastaví tu, zoberie prvý point. A ju potrebuje táto plošina celá, sa musí vyviesť do tejto výšky. Aby to bola A2. Spojiť dole, nemám peniaze, aby som to spojil dole, čet. Jedine, že by som, vieš, že spravil. Toto vymazal. Túto časť. Vlastne aj túto. Aj túto. Naraz! Dobre. Prvé vie prejsť. Čo je zle tu? Aha, ja potrebujem spojiť to... Ja potrebujem, aby som spravil... Ja to spravím. Toto jedine buď spravím napevno. Počkaj. Čiže tam je hydrauliku, tu ďalšiu. Mám 16 000 čosi. Ukáž. Stranné môže byť úplne nejak, když ji zvedáš. Ja aj to myslíš. Tento spodok. Tak jak to spravím bez neho, ty kokos, bez toho spodku. Nestačilo by tú plošinu nahnúť? Ja neviem, akú plošinu myslíš. Čo nahnúť? Hej, Blue Lidia tvojich 5 metálcov a Hound 32, díkes. Díkeš. Ona to ťahá dole, nie? Hydraulika? Nie, hydraulika to ťahala hore práveže. Ona to ťahá hore.
To je čo? 2, 2, 1, to niečo znamená, nie? Tú pravú časť, to zvedáš, nesmíš mi pripevnenou. Túto pravú časť? Čiže ju nemám pripevnenú, kurva. Ja ju mám práve, že tu odomknutú. Pozri si dobre tie čísla. Dobre, neviem čo som spravil. Niekam som klikol. Jednotky sú tie, čo zostávajú. Aha, takže jednotky zostávajú. Treba na toto na dvojku a toto... Takže dvojky sú pohyblivé, či ktoré sú pohyblivé? Jednotky sú pevné, hej? Nie, piču, jednotky sú pohyblivé. Dvojky sú pevné. Takže pevné, pevné, dobré. Len teda, piču, keď toto zdvihnem, túto a túto, tak toto, piču, mi takto klepne dole. Teda by som potreboval fakt tretiu hydrauliku natiahnuť, minimálne tretiu natiahnuť sem niekde. Takže potrebujem spraviť... Dobre, jednotka je pohyblivá. Ja potrebujem odtiaľto natiahnuť hydrauliku asi. Asi. Sem hore. Pohyblivá, pohyblivá, nepohyblivá. Ja by som potreboval toto, nech je dvojka, toto prvá, nie náhodou. Jak to otočím tú stračku, nech je toto dvojka, toto jednotka. Nech je táto strana pevná a nech je táto sa pohyblivá. Už nevieš, ako mi pomôcť, udelej jednoduše rovný, pevný most. Ší. To drevo zo stredu plošiny, ktorú zdvíhaš, daj preč. To drevo zo stredu plošiny, ktoré zdvíhaš, daj preč. Toto. Toto skurvené drevo. To bolo drevo zo stredu plošiny, nie? Ktoré zdvíhaš. Hej, magiť, ja nevieme sa, to úplne peká pán chlap, to je zložitá ráj, kokot vám to jebe. To nebolo to drevo? Počúvam, prečo tu 4 hydrauliky, že mám využiť 4? Dobre, toto... Takže toto musí byť uvoľnené, aby sa to zdvihli tieto všetky 3 naraz. Keď to spravím takto, tak čo sa stane? Ukáž mi to. Keď to oddelím aj to, že bude aj to odpájacie, vieš? Ani kokot. Ja mám tú pravú časť voľnú, proste ona akoby padne týmto smerom dole. Takže by som potreboval možno... Dobre, ja viem, čo mám asi spraviť, ale niečo budem mať dostatok peňazí. Ja budem potrebovať spraviť, tá je to úplne že taký, že mini mostík. Asi. Vieš, že mini udržiavačku. Píče, ja mám peniaze na to. Počkaj, možno bude stačiť takéto jedna iba. Ty môj blázen, ty kokot. Ja to musím udržať pevne, ja potrebujem túto cestu, nech toto padne proste tak... Počkaj, možno to už nebude padenie, že možno už sa to nebude ani potrebovať, túto sračku. Počkaj, čo sa stane teraz? Tu
sa láme niektoré drevo. Pod týmto je drevo nejaké skurenšie pod týmto. Tu je drevo, ale nemôžem dať preč, lebo sa to rozjebe. Dobre, a keď ho spravím takto, chat, že túto kurvu nebudem potrebovať, budeme mať lepší budget a budeme potrebovať iba túto bočnú. A skúsime napevno akorát spraviť... Skúsime spraviť napevno akorát toto. A možno jeden rob, že by som nebol sem. Piče, nemám peniaz na to. Píš, ten jeden rob by mi možno zrovna pomohol, že? Možno jedno lánko by mi pomohlo. Koľko ste lano? Koľko ste rob? Ty môj koko. Ja tu musím spraviť toto, aby to spájalo, že? Ja tu budem spraviť to spájanie. Tak možno toto láno nebudem potrebovať vôbec. A skúsime toto spojiť, jak sme to mali predtým. Takto, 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 takto. Ukáž. Zaujímavé. Proste on to jeblo dole. On to proste jeblo dole, to nebol... Daj dole hydrauliku o ten šrtr do prostred plošiny. Do tohto? Ale musím dávať hore tú hydrauliku, nemôžem ísť dole. A tá hydraulika neodtlača nie náhodou, však ona proste priťahuje k sebe. Ktorý si čau. Tuto pravdu tam nemôžem mať. To je zložité ako na mňa toto, čo ti to jebe. Jedna je, dobre, pevné časti sú... Jak môže byť toto pevná časť, jednotka tá hydraulika? Hydraulika sa hýbe. Počkaj, čo znamená jednotka? Jednotka je tá, čo sa hýbe, či nie? Jednotka zdvíha. Takže jednotka zdvíha a dvojky sú pevné. Toto by mala byť dvojka, toto by mala byť dvojka. Tieto sú dvojky. A tu je jednotka vyjebaná. A tu je dvojka. Mňa aj vyjebe z toho. Dobre, na budúce mi toho roku zahrať. Stačilo.